To, čo tu teraz vidíte, sú zatiaľ prázdne nádoby. Keď ich naplníme a prebudíme, budú vyrábať elektrínu 60 až 80 rokov. Ale ako vlastne oživiť reaktor? To nie je len nejaký kľúč, s ktorým stačí otočiť. Po stavebnom procese musí reaktor aj s pomocnými systémami prejsť najskôr sériou skúšok. Začali sme studenou hydroskúškou. Pri nej sme preverovali tesnosť celého primárneho okruhu pod tlakom vyše 13 MPa. Nasledovala horúca hydroskúška. Opäť sme preverili celý systém, ale už pri prevádzkovej teplote 260 stupňov a nominálnych parametroch. A medzi tým sme vykonali neaktívne skúšky, stovky kontrol, preberanie zariadení od dodávateľov a tak ďalej. Až keď je toto všetko za nami a úrad jadrového dozoru vydá povolenie, môžeme pristúpiť k významnému momentu prvej zavážke paliva. Palivo v reaktore je zdrojom tepla z kontrolovanej reťazovej štiepnej reakcie, ktoré následne parogenerátorov meníme na paru, tá roztočí turbíny a vďaka nim vyrábame elektrínu. Palivová kazeta je 6hranná, vysoká 2,5 metra a v reaktore ich máme 349. Z toho 312 palivových a 37 regulačných, spolu je to až 42 000 kg paliva. Je tu taká zaujímavosť. Kým je palivo čerstvé, môžete sa okolo neho voľne pohybovať. Nie je radioaktívne a paradoxne sa ho smieme dotýkať. Iba v rukaviciach, aby sme ho chránili my pred prípadnými koróznymi látkami. Až keď ho zavezieme do reaktora a spustíme štiepnú reakciu, stáva sa zdrojom energie. Zavezenie paliva zavážacím strojom trvá 4 dni nepretržitej práce a každá jedna kazeta má vopred dané svoje špecifické miesto v reaktore. Je to taký zasadací poriadok, ktorý musí byť striktne dodržaný pre následnú kontrolu a prácu s palivovými kazetami. Celý proces majú pod drobnohľadom inšpektori Medzinárodnej agentúry pre atómovú energiu aj Úradu jadrového dozoru. Po zavezení paliva a uzavretí reaktora vekom sa ešte reaktor neuživil a jadrová reakcia stále neprebieha. Podkriticky ho drží kyselina borita v chladive a zasunuté regulačné kazety, ktoré pohlcujú neutróny. Reaktor prebudíme 2 zásahmi. Postupne vyťahujeme regulačné kazety z aktívnej zóny a 6. skupinu stabilizujeme vo výške 150 cm. Až následne znižujeme koncentráciu kyseliny boritej, keď v reaktore prvýkrát vznikne stabilná štiepná reakcia. Stabilizujeme výkon pomocou regulačných kaziet na 10 000%, čomu hovoríme, že sme dosiahli minimálny kontrolovateľný výkon. V tej chvíli je výkon reaktora len 1/1000 nominálnej, teda prevádzkovej hodnoty. Z pohľadu elektrickej siete sa nedieje nič. Reaktor nedodáva elektrickú energiu, ale z pohľadu fyziky sa práve narodil reaktor. Po dosiahnutí prvej kritickosti nasledujú testy tzv. Fyzikálneho spúšťania. Od výkonu 2% sa prechádza do energetického spúšťania, kde sa vykonávajú skúšky na 7 výkonových hladinách. Sú to 5, 20, 35, 55, 75, 90 a 100%. Na každej hladine robíme presne definované testy a výsledky testov sú protokolárne vyhodnotené a posielané na kontrolu Úradu jadrového dozoru. Pri 20% sa prvý turbogenerátor prifázuje k elektrizačnej sústave. To je moment, keď z tohto bloku prvýkrát opustí elektrina brány elektrárne a odíde do sveta a vy si tak môžete doma zapnúť spotrebič elektrínou, ktorej energia vznikla v reaktore, ktorého zrod práve sledujete.
Po dosiahnutí 100% výkonu nasleduje dôležité preukázanie spoľahlivej nepretržitej prevádzky na plnom výkone. Nazývame ho 144-hodinový skúšobný chod. Ten preukáže, že štvrtý blok je schopný pokračovať v ďalšej skúšobnej prevádzke až do obdržania povolenia od úradu jadrového dozoru na komerčnú prevádzku. Kľúčové na celom procese spúšťania je to, že prvýkrát v živote štvrtého bloku elektrárne je odskúšaná spolupráca primárneho a sekundárneho okruhu. Súčasne, aby nám budúca prevádzka mohla spoľahlivo fungovať a slúžiť dlhé roky. Spustením štvrtého bloku Bochoviec sa stáva Slovensko absolútnym svetovým lídrom v pomere vyrobenej energie z jadra voči celkovej spotrebe krajiny. V tomto ukazovateli sa dostaneme na úroveň 77,5% a predbiehame tak aj dlhoročného hegemona tejto pozície, ktorým bolo Francúzsko so 67%. A hlavne nie len, že spoľahlivo vyrábame elektrínu pre slovenské domácnosti a priemysel, ale bez priamych emisí oxidu uhličitého prinášame energetickú sebestačnosť pre našu krajinu.